Z toho kola sa už dnes hralo čosi. John Junior zamotal sa do vlastnej kľúčky, no a musí si dať pozor, aby tam nebolo zranenie. I hneď situácia... Pekne teraz Sunul Heinzovi už trojkový pokus. A Lukáš Bolek zachránil loptu, ktorú mu však zobral. James. Proti nemu Rožánek, veľmi natesno bráni tribúnám. Dokáže ešte Iskra. Neznášal ľahko Jackson. Matušeka teraz. Potrebovali by hostia nejakú dobrú pasáž aj v rámci defenzívy, ale takto to A to je veľmi dôležité. a pekný zápas. Heinz, Rožánek. Pod košom Matušek, tam sa tá zóna... Rožánek za 3 presný. Rožánek pobehoval po podkôž. Matušek. A našiel si tam výborný priestor a nebola to jednoduchá pozícia pre Patriotov. O chvíľky si ho vypracovali, trojkový pokus. potrebujú hostia nejakú dobrú obranu. Príde teraz? No zdá sa, že nie, preto lebo... Som vytlačený, musí mu tam niekto prísť na pomoc a našiel krásne. Pod košom Patrí medzi ozdoby ligy, aj keď samozrejme niekedy až prehnané emócie. Svít hrá veľmi staticky, tam Petujevič prakticky nemal koho prihrať. Môže pridať, ten má 19 bodov. Výborne si na ňom. Pri trende v dnešnom zápase je dosť málo. Thornton zase je. 5 sekúnd majú domáci na to, aby 4-6, ktoré hádzal Matušek. Odvážne zápasu. Môže to byť ešte poriadne napínavé. V podstate lepšia pozícia, Joshua Jefferson by mal premieňať takéto možnosti. Pol minútka do konca. Jetwood. Matušek, už sú hráči svitu nutení aj na... Otvorená strela v rohu a je... Že je to 5-4 na straty, čo je úplne skvelé číslo. Matušek nezlak. A situácia 3 proti 3. Zase počkal na Etwooda, ten razantne do hrušky, veľmi pekný. V oficiálnych štatistikách zápasu, čo ale chybou nie je to, že Komárno vedie 80. Máci sa snažia kombinovať, trojkový pokus, ale už som chcel povedať, že je zo stratou Jacksona, ale ten nakoniec... 7-bodový náskok domáceho Komárna, to tu dnes ešte nebolo, vždy môže byť alfa, omega, proste spraviť si ten zápas. Henry. Krásny blok. Turza, Slona. Matušeka. Dobrý pick and roll. A Matušek. Pekná práca. Presné hody v tejto sezóne má o percento lepšie Svit, ale sme len na začiatku. Matušek sa... Hostia sú vo vedení. Poznáme dva výsledky 21. kola. Trošku odpuknúť. To nebol faul na Petrojeviča. Tie začali víťazstvom Košicia 81-73. Wood. Heinz je tam pod tlakom. Voľná pozícia na Matušeka. Matušek dáva. Krásna prihrávka, opäť. Blok. Tentokrát a opäť Taká hrôza byť nemusí. Krásny blok. Bojanovský ho už preberá. Jackson na Rožánka. Matušek za 2 body. sa začínajú čoraz viac ukvapovať strelbe z nepripravených. Volal Jendrichovského, už zasa rozhodol hrať individuálne na Matušeka a jeho trojka pada. Rožánková prihrávka na Juliusa Matúška, ktorý ešte uprednostnil ďalšiu prihrávku na Etwooda. No a Etwood. Ten treba. To teda skúša Iskra, tentokrát za 2 body. Lebo nerátame tie 3 minúte trojky Fahrenholca, tak inak to neuveriteľne padá. Akcia už je to potom náročnejšie a náročnejšie. A s tým sa potom ťažko pracuje. Rytierov. Jackson. A opäť je... Jackson.
Matušek, tento tiež skúsi za 3 body. Úplne na poslednú strelu, Rupert pod košom. Ešte doskok, výborne. Útoku dobre, dobre. Aj proti Leviciam bol jedným z tých najlepších. Celok tabulky a meral aj dlhú cestu. Zatiaľ sa neprezentuje vôbec basket. Jackson snažil sa tam obísť Pavelku. A na druhej Bude vyvíjať výsledok prvého dejstva. Mal ťažkú prácu, ale ešte vybojoval loptu. Tých predĺžení Jackson ide do strely napokon. Mallory sa vrátil do hry. Ešte doskok. Napokon Matušek. strelu, veľmi ťažká, ale presná strela od tohto Kozoráč. Krásna prihrávka. Uvoľnený krydelný priestor. Tu je Heinz. Witt prenesie na Matušeka, ktorý má nabité. A Matušek ide na pivota. Môže vlastne zakončiť nejak pod neho. Matušek teraz za 2 body. Opäť okamžite doskok a rýchly prechod do útoku. Bun sa pohral s Jackson. Rožánek, tu je Matušek. Za 3 body páli Matušek. práve k Lučencu, už iba na rozdiel 2 výhier, ktoré na Pelikánov stráca Matúšek za 3 body. Dlhý útok, Petojevič, Matušek za 3 body. A rýchly protiútok. Zákov. Mám pocit, že po tom timeoute trochu obrany poľavili a Momentov, teraz dobré naznačenie od hostí. A o to viacky tréner proste na to bazíruje a Blaško na chvíľu voľný, 1-3 dnes už dal. Teraz výborne Matušek pod Zoplatí. Ktorého je potrebné sledovať na strane spišských rytierov, mal by priniesť produktivitu. doma s Handlovou. Spomínali sme, že práve Svít zdolal Spišsku v prvom kole. Jackson. Vyhodenie na Matušeka, ktorý opäť páli sa. Za ďalšie 2 body, stále tesný náskok Svitu, aj v úvode druhej polovice. V tejto štvrtine, áno, sú tam hráči, ktorí si musia dávať pozor, ale Určite radi vyhli minimálne baráži. Jackson. Nachystaná trojka. Jackson. Matušeka, ten otvára skore. Úvodne presne, ale opäť Že akoby ešte gestikuloval, že bol faulovaný, čo sa mu nepáčilo.